Sledujete a počúvate môj OKA podcast. Veľmi sa tomu teším, že nám zachovávate svoju priazeň. No a dnešný hosť je už pripravený u nás v štúdiu. Je to skvelý slovenský operný spevák Otokar Klein. Oto, vítaj u nás doma. Ďakujem veľmi pekne. Aj ma trošku tak zarazilo, že či slovenský, ale tak slovenský, aj keď ty plynule hovoríš aj maďarsky. Povedzme si to na rovinu. Rodákom si z Nových Zámkov. Priamo z Nových Zámkov. Mám a u nás je to bežné. Správne informácie. A ja vždy obdivujem spevácku polohu tenor, pretože to je vždy taká elita podľa mňa medzi opernými spevákmi. Máš nejaký iný názor na túto moju premisu? Ďakujem pekne, dobre to padne. Samozrejme, ja si vážim každého mojho kolegu a všetkých spevákov a aj muzikantov, s ktorými mám možnosť spolupracovať. Takže ja to nejak tak nekategorizujem, ale samozrejme ten tenor je taká špecifická a nie celkom normálna vec, pretože mužský hlas nie je nastavený na tú vysokú tesitúru. Mm. Je to taká kráľovská zasa záležitosť. Tenor vždy, keď sa ozve to povestné C3, tak to je niečo, čo dvíha mnohých fanúšikov zo stoličiek. My sme sa spoznali v rámci rôznych projektov, či je to projekt v Slovenskom Betleheme, ale aj novoročné koncerty v Bruseli. Vždy si na mňa teda pôsobil tak veľmi uveriteľne a tak vznešenie a honosne, keď si spieval. Takže ako sa stalo to, že sa z teba vôbec stal operný spevák, ako si sa rozhodol vydať na túto nie vždy jednoduchú dráhu umelca? Bolo to zrejme náhoda. Samozrejme, od detstva som spieval, venoval som sa vlastne umeniu, tancoval som v detskom súbore a chodil som na základnú umeleckú školu, vtedy ešte ľudovú školu umenia. A moja pani učiteľka, ktorá vlastne ma učila, tá vlastne rozhodla a povedala nikam inám, len na konzervatórium. No a potom neskôr, aj napriek tomu, že to nebolo vôbec jednoduché a v tých počiatočných rokoch som na konzervatórium mal značné problémy, pretože som znova mutoval a ten hlas sa proste menil, ale mal som možnosť študovať u úžasnej pani profesorky, pani Livorovej a tá zo mňa v podstate urobila speváka. A keby si pospomínal možno tvojich spolužiakov, konškolákov v rámci slovenskej opernej scény, s kým každým si sa stretol počas štúdií? Priamo v ročníku som mal niekoľko dobrých spevákov, ale aj v triede pani Livorovej, či už je to Dalibor Jenis, Eva Jenisová, Terka Babiaková, ale z toho ročníka Denisa Hamarová, dnes už režisérka, speváčka Andrea Hlinková, ale kopec ďalších kolegov, s ktorými sme sa stretávali, Palko Remenár, dlhé roky sme spolu vedľa seba pôsobili na doskách SND, ale aj všade vo svete. Naozaj je to plejáda úžasných spevákov. Aj sa ešte zvyknete stretávať nejaké tie také záležitosti v rámci stretávania sa po ročníkovom? Funguje to medzi určite, vami? Určite áno. Či je tam taká rivalita, že kto z koho? Rivalitu treba zabudnúť. Naopak, myslím si, že tak, jak aj s tebou sú medzi nami priateľské, dobré vzťahy a vždy sa teším, keď mi niekto zavolá, alebo keď si zavoláme, keď sa niekde stretneme, keď máme možnosť spolu spievať. To sú tie najkrajšie zážitky. Dočítal som sa o tebe, že tvoj debut sa datuje do roku 1999. Národné divadlo Praha, Smetanová, Predaná nevesta. Podľa mňa je toto taký ten pomyselný Olymp v rámci tu našej tej nejakej československej speváckej scény. Určite áno, to sú nezabudnutelné roky. V podstate som ešte bol na Vysokej škole muzických umení, keď práve Mirko Fischer, vtedajší režisér, ja som spieval vtedy v komornej opere a on ma požiadal, aby som prišiel zaskočiť do Slovenského národného divadla najprv do menších rolí v opere Čarovná flauta Mozartovej Zasvetenca a Ozbrojenca a následne Jurkovi Hrubantovi som predspieval a počas môjho predspievania v Bratislave v Národnom divadle hneď zavolal dvom kolegom do Prahy a do Budapešti, vtedajšiemu riaditeľovi pánovi Prúdkovi a Attilovi Filopovi do Budapešti a veľmi spontánne. Chlapci, mám tu šikovného mladého chlapca, mohli by ste si ho vypočuť. Následne hneď ďalší týždeň som išiel predspievať do Prahy a pripravovali novú produkciu Predanej nevesty. Vtedy to bolo také zaujímavé, pretože to bolo slovenské obsadenie. Mirko Dvorský spieval Jeníka, Evka Jenisová, ktorú som uspomínal, Maženku a mňa obsadili teda do role Vaška. A čo bolo naozaj úžasné, vtedajší šéf dirigent opery počas tlačovej konferencie pred premiérou opery dostal otázku,
prečo obsadil, alebo prečo boli obsadení do hlavných postav výlučne slovenskí speváci. A vtedy tak spontánne to z neho vyšlo, lebo my tu momentálne takých nemáme. Mm. A to bolo neuveriteľné niečo také počuť, lebo mám úžasných kolegov aj z Čiech, z Prahy, z Brna, rôznych divadiel, ale keď šéf-dirigent opery povie niečo takéto, takúto vetu, tak to veľmi dobre padne. Ja som bol naozaj začínajúci a som si nesmierne vážil, že môžem stať vôbec prvýkrát na pôjde opery Národného divadla v takejto roli. No tak, veľký rešpekt pre tebo. Ja, keď som teda čítal tvoje CVčko na internete podľa dostupných zdrojov, tak tu čítam a vidím, že Viedeň, Drážďany, Opernhaus Zürich, Kolín, Amsterdam, Trieste, Taliansko, Bologna, to isté, Neapol, Tokio. Jak sa toto všetko dá stihnúť? Toto mi vysvetlí. Boli to úžasné roky a práve vďaka tým trom riaditeľom, že som mal možnosť potom už pravidelne spievať v Prahe, v Bratislave a v Budapešti, následne ma oslovili z Viedne. A keď sa mi podarilo prvýkrát zaspievať vo Viedenskej štátnej opere, bol to Barbier zo Sevily, predstavenie, začali sa ponuky naozaj valiť a mal som neskutočne veľa možností. Možno veľmi zaujímavým momentom bolo pre mňa spievanie v Berlínskej štátnej opere s Danielom Barenboimom, keď som mal možnosť následne spievať v Milánskej La Scale. Samozrejme, odtiaľ som išiel do Ameriky. Všetky veľké divadlá v Nemecku, ktoré boli dostupné, som mal možnosť vyskúšať a mal som v nich možnosť spievať. Ale čo bolo dôležitejšie, vždy som mal možnosť v nich spievať opakovane. A to ja vždy zdôrazňujem, že nie je úžasnou vecou niekde byť pozvaný a zaspievať tam raz, ale dostať možnosť spievať niekoľkokrát a prípadne aj viacej operných titulov, pretože to znamená, že si ťa vážia, alebo že si odspieval, alebo urobil dobrý kus roboty a chcú ťa aj na ďalší krát a oslovia ťa. A to je to najdôležitejšie. A takto vďaka tomu, aj možno vďaka slušnej agentúre som mal možnosť prejsť kus sveta. Ako vyzerá to zákulisie príprava na debut, povedzme, v takýchto priestoroch, ako sú Drážďany, Viedeň? Istý čas tam žiješ, alebo iba chodievaš na nejaké skúšky? Ako to celé vzniká? Ono v podstate, ten skúšobný proces trvá mesiac až 2 mesiace a následne väčšinou je človek obsadený na konkrétne 5 až 10 predstavení. No a následne, pokiaľ sa tá opera ešte robí aj v ďalšom a pozvú ťa, je to fajn, ale väčšinou tam je to ten typ stagione divadla, že sa odohraje určitý počet predstavení a prichádza potom ďalší titul. No, áno. Spieva sa v akom jazyku? Ešte to mi prezrať. Je to vždy väčšinou v origináli, alebo jak si to práve želajú. Áno, konkrétne divadla. Zažil som aj také žartovné situácie, keď som mal možnosť operu spievať vo viacerých jazykoch a prišlo predstavenie a narýchlo ti naskočí napríklad text inej reči. Aj to sa už stalo, ale väčšinou som spieval v originálnej verzii. Keď ste boli v Japonsku, tak ste spievali teda asi nie japončinou, to je veľmi krkolomný jazyk na spev. Je to krkolomný jazyk, ale poviem pravdu, aj na to som mal zážitok. Sme robili veľký koncert s japonskými kolegami, kde som bol sám ako solista zo zahraničia. A bolo to v povestnej Santori Hall, čo je o to vzácnejšie. A aj v rámci orchestra človek vždy tam stretol niekoho blízkeho, či už z Čiech, zo Slovenska, z Maďarska, alebo ruských kolegov a prišli príhody. No a ja som netušil, že práve v Japonsku majú obľúbenú pieseň, ktorá sa vďaka slovensko-japonským vzťahom tam udomácnila a to je Horela Lipka Horela. A to je neuveriteľné, keď symfonický orchester, ktorý má 80-90 členov, začne hrať našu ľudovú pieseň. Oni to majú dokonca v učebniciach hudobnej výchovy. Áno, je to od 60. rokov a je to zaujímavý text. Oni povedali, či ju neviem zaspievať a začali to hrať. A ja mám, preboha, však to je Horela Lipka Horela. Tak mi napísali text a na koncerte som následne o 2 dní zaspieval túto pieseň v japončine, čo som sa nikdy predtým nestretol
postavila sa celá hala. Japonci sú veľmi strohí a tie emócie nejakým spôsobom nevydajú zo seba, ale pribehli na kraje javiska pódia, tam tlieskali a proste velebili. Kopec ľudí potom čakalo po koncerte aj v zákulisi, ale dole hlavne pred vstupom pre umelcov za divadlom. Ja tu mám husle, už som na nich aj brnkal normálne, že... Japonsko-slovenská verzia tejto obľúbenej, naozaj obľúbenej slovenskej piesne. Paradox, že ten text som si zapamätal, teším sa, ďakujem za oprášenie. Máš si možnosť teda precestovať vďaka spevu, dá sa povedať, celý svet. Ktorá krajina na teba urobila taký, že najsilnejší dojem? V ktorej krajine by si si vedel predstaviť žiť po zvyšok svojho života? Poviem otvorene, naozaj tých možností a hlavne v začiatkoch som mal neskutočne veľa. Ja som dostal prvú možnosť stáleho pôsobenia v Budapešťanskej štátnej opere, kde mi divadlo zaplatilo rodinný dom, kde som v podstate rok strávil s celou rodinou. Následne Dráždeny boli také, kde veľmi chceli, aby som zostal a prijal trvalé angažma. Ale rovnako to bolo potom aj v Bologni, v Neapole, dokonca v Toríne som mal možnosť. Následne v Japonsku veľmi chceli, aby som tam zostal a neskôr, aby som sa venoval prípadne výučbe hudby práve tam v Tokiu. Ale vždy som zostal doma, zostal som verný Novým zámkom. No a už teraz mi to zostalo. Úžasné na tebe je to, že vlastne Nové zámky, je tam silná aj maďarská entita. Aj napriek tomu z tvojho prejavu necíti ten taký maďarský akcent. Je ťažké to nejak tak odfiltrovať v hlave? Alebo je to dané tým, že ty si vlastne spevák a veľmi dobre počuješ akcent, počuješ intonáciu a vieš to veľmi rýchlo odlíšiť vlastne slovenčinu od maďarčiny? Prvým rokom ma neprijali na konzervatórium na spev. Ale doporučili ma na herectvo a vtedy som sa musel pripravovať na prijímacie pohovory a práve to mi vtedy vytkli, že mám maďarský akcent a rok som chodil na také rozhovory alebo teda zdokonalovanie sa v slovenskom jazyku k pani Dalme Holanovej. No následne potom neskutočne veľa sme pracovali s Evičkou Rysovou Nebovou, ktorá nás nedávno opustila. Úžasný človek a naozaj tam sme sa neskutočne veľa rozprávali, hovorili sme s písomnou slovenčinou a naozaj sme dávali pozor na každý moment a možno dnes už ten akcent sa stratil. Niekde tam zrejme od malička bol, ale ja som ho ani nejak nepociťoval. Nedávno som počul takú premisu alebo takú vetu, že viem, že jedna etnografička to spomínala, že Spišský kroj je pekný preto, lebo na tom Spišskom kroji vidno výšivky nemecké, židovské, rusínske, samozrejme slovenské, spišské, a že to je to, čo nás vlastne tak obohacuje. Ako ty vnímaš možno život v zmiešanej maďarsko-nejakej slovenskej komunite? Pociťuješ tu nejakú animozitu, ktorá niekedy v úvodzovkách by mohla tam niekde byť v pozadí? Vôbec nie, ja nikdy som ani nepociťoval. Dokonca u nás doma bol to taký paradox. Mamina vždy hovorila na mňa po maďarsky, otec po slovensky. Oni keď sa zároveň medzi sebou rozprávali, mama oslovovala otca po maďarsky, otec jej odpovedal, naopak, mamina oslovovala otca po maďarsky, otec odpovedal po slovensky. Čiže nikdy ten problém nebol. Možno, že to bol skôr problém taký politický, ale medzi bežnými ľuďmi nikdy takéto niečo nebolo témou. Naopak, kdekoľvek som sa objavil a povedal som, že som z Maďarov alebo z Dolňakov, nikto to nikdy neriešil. Naopak, medzi bežnými ľuďmi toto nie je vôbec témou. Máme tak pomiešané tie naše národy, národnosti, práve aj tou migráciou a tak jeden si zobral takú, rodinne, tá si zobrala takého, áno, takže je to úplne prirodzené. Vlastne je to také obohatenie, ja to tak vnímam. Áno. Tak jednej ako aj tej druhej kultúry. Poďme k tvojmu primátorovaniu. Ty si úspešný primátorom Nových zámkov, Newcastle, ako hovorí kamarát.
čo ťa viedlo k tomu, že si vlastne opustil tú tvoju komfortnú polohu speváka a rozhodol si sa stať sa de facto politikom, lebo si primátor, tak je to politická funkcia. V podstate áno, boli to deti. Máme dve veľké céry a máme menšieho syna. Krištofka. Krištofka, poznáš ho. Fantastický tanečník, nedávno som ho zažil. Klobúk dole. Tak v podstate on, pretože ako dievčatá rástli, ja som bol stále na cestách, vždy som niekde spieval. Pokiaľ nechodili do školy, tak chodili so mnou. Boli sme spolu celá rodina. Následne nastúpili do školy, už to bolo ťažšie sklbiť aj školu, aj cestovanie, takže oni zostávali doma. No a keď sa malý narodil, medzi najstaršou a ním je v podstate 12 rokov, ja som si povedal, že rád by som zažil a videl, ako rastie. No a bolo treba hľadať priestor a možnosti, čo ďalej. No a bol to taký úlet, kde som ani nemyslel, že čo z toho vlastne bude. Išiel som do toho, že vyskúšame, možno pomôžeme mestu a budem bližšie k rodine, zostanem s nimi. No a v podstate už teraz 10. rok sa venujem naozaj nášmu mestu. Snažím sa to mesto rozvíjať a nie je to len po kultúrnej, po umeleckej stránke, práve naopak po ekonomickej a rozvojovej. Snažíme sa robiť pre mesto, čo sa dá. Čím sa cítiš byť viacej? Spevákom či teda politikom, respektíve primátorom? Šalamúnska otázka. Šalamúnska otázka, ale aj tu treba ostať pri zemi. Myslím si, že v rámci toho umenia bolo mi naozaj jedno, kde spievam. Snažil som sa spievať srdcom a odovzdať ľuďom to, čo cítim, a tá spätná väzba bola väčšinou veľmi dobrá. Samozrejme, v politike, respektíve v komunálnej politike, človek každý večer nezažije potlesk. Ale rovnako sa snažím maximálne robiť najlepším vedomím a svedomím a srdcom robiť pre svoje mesto, pre svojich obyvateľov, pre svojich priateľov, s ktorými som vyrastal, vedľa ktorých som žil a pri ktorých som vlastne aj zostal. Tvojou veľkou vášňou, a to teda viem, je poľovníctvo, chodívaš pravidelne na poľovačky. Je to asi forma relaxu pre teba pravdepodobne, alebo to vnímaš aj nejak inak? Určite áno. Hlavne ako dieťa som chcel byť vždy lesným inžinierom. To bola vlastne moja vysnívaná profesia a práve tá pani učiteľka z hudobnej školy to zmenila. Ale v podstate v prírode som vyrastal, nie len poľovačky, ale hlavne rybačka, prechádzky, milujem prírodu. A k tomu vediem aj svoje deti a hlavne s mojím synom trávime veľa, veľa času pri vode a v lese. A keď si možno niekto myslí, že to poľovníctvo je len o strieľaní, práve naopak. Práve poľovníctvo je také, čo ma približuje k lesu, k zvieratám, k našej krásnej slovenskej prírode. Čiže naopak, nie je to o strieľaní, je to o chovaní, o starostlivosti, o pozorovaní a toto nás nesmierne teší a naplňa. Čas sme pomaly, ale isto viac menej naplnili. Nedá mi ale na záver sa te nespýtať tú takú povestnú otázku, ktorú sa ja zvyknem pýtať našich hostí v rámci mojich OKA podcastov. Tvoje také nesplnené sny, máš ty niečo, čo sa ti teda možno ešte v živote nepodarilo dosiahnuť, lebo dosiahol si toho ráze veľmi, veľmi veľa, ale vraví sa, že človek, ktorý nesníva, stratil zmysel žiť. Tak tie tvoje sny sú aké? Ak to nie je tajné. Určite tých snov je nesmierne veľa. V rámci spievania som mal sen dostať sa niekam a spievať v tých slušných veľkých divadlách. Splnilo sa mi. Ďalším snom bolo mať krásnu rodinu. To sa podarilo. Samozrejme, momentálne snívam, aby sme to naše mesto urobili lepším a krajším. Ale určite by som zavádzal, keby som povedal, že to umenie mi je ľahostajné. Možno by som ešte raz chcel spievať a robiť radosť pre tých, ktorí o tom majú záujem. Takže to umenie mi neostalo ľahostajné, aj keď viem, že možno už nikdy nebudem tam, kde som bol na vrchole svojej kariéry, ale poteší ma, keď budem môcť zostať
niekde aj trošku spevákom a poteší ma, keď bude naše mesto ešte viac úspešné, ako je momentálne. Dobrá správa pre našich poslucháčov a divákov znie, že ty si na spev nezanevrel, čas od času si to spolu strihneme na pódiu v rámci nejakých spoločných vystúpení. A je to pre mňa úžasný zážitok, no. A poviem, že je to paradox, ale tak, jak je to tvoj OK podcast, tak ono ho, tak v našom prípade, v našej situácii je to koncert OK plus OK. Otokar Klein, OK podcast. Ondro Kandáč, áno. Viac menej je to dokopy, presne tak. Pokojne to môže byť aj tvoj podcast a viac menej dnes to bolo hlavne o tebe. Oto, ďakujem za tvoj vklad, za tvoj prínos, za to, že tento svet je bohatší a krajší a vďaka tebe. Silno ti držím palce v ďalšom živote, tak profesnom, ako aj tom našom hudobnom, pretože to je to, čo ma aj mňa, ako tvojho veľkého fanúšika, naplňa radosťou a obdivom. Ďakujem veľmi pekne. Ja si nesmierne vážim, že som tu mohol byť, aj keď som to nepredpokladal, ale vďaka priateľstvu a možno spoločným umeleckým zážitkom sa to podarilo. Ďakujem. Nesmieme ale skončiť slovom, pretože v tvojom prípade by to bola veľká škoda. Nedohodli sme si to len na margo toho, aby naši diváci a poslucháči teda vedeli, že nič nie je pripravené. Ne? Keby som bol vtáčkom, letel by som za les, pozrieť sa, čo robím, pozrieť sa, čo robím, mamička. Košielku mi šije, na mňa si spomína, vráť mi, Bože, vráť mi. Vráť mi, Bože, vráť mi.